Dobrý deň, moje meno je Martin Paluch, nachádzame sa v Rudine a z vyše 11 árového pozemku a juhozápadne orientovanej terasy si ideme prejsť tento rodinný dom, do ktorého práve teraz chádzame. Je to rodinný dom, ktorý má 22 rokov, sú tu drevené eurookná a samozrejme dobrá dispozícia, čo sa týka obývačky a kuchyne. Máme tu vlastne pekne prepojený veľký priestor, ktorý môžete mať aj s jedálňou. No a prechádzame si ďalej špajzu, tu si ukážeme na osobnej obhliadke. Sem máme dosť veľkú kúpeľňu, kde máme za dverami hneď sprchový kút. Máme tu umývadlo, pračku, WC, bidet, všetko čo potrebujete. Vstupná chodba, tam si prejdeme o malú chvíľočku. Tu máme technickú miestnosť, kotol, nejaké čerpadlo, takisto všetko potrebné na to, aby ste nejakým spôsobom fungovali. Toto je izba, ktorá môže byť ideálne detskou izbou, ale aj spálňou. Zásuvky sú na to pripravené. A ideme do poslednej najväčšej miestnosti. Tá bola využívaná ako spálňa, ale naozaj vám môže poslúžiť ako naozaj pekná, veľká detská izba. Toto je západná orientácia, takisto ako má aj obývačka. No, ideme si to pozrieť ešte aj trošku inak. To, ako teda dom vyzerá, ste videli a verím tomu, že viac uvidíte na osobnej obhliadke. Vidíme sa.